Čaute, to som ja Radko z Radko a Kofík učia. Tak dneska Kofík tu zase nemohol byť, lebo sa chystá na štátnice alebo niečo podobné. Takže trošku som sa aspoň oblekovo zladil teda s ním. A dneska to video bude o niečom inom. A dneska si nebudeme variť, dneska budeme zrejme robiť niečo na cosplay. Takže čudujete sa možno, čo to... Radšej budeme asi variť. Takže cosplay dáme nabok. Takže dneska si uvaríme niečo pre našu spoločnú kamarátku Adurnu. Takže ukážem vám suroviny. Môj mobil. Vajíčka. Rybí olej. Takúto srandu. Struhatko. Detský olej. Trošku soli. Múka, jednota. Tento kvalitný mixer, to tiež patrí inak medzi suroviny. A táto miska so srdiečkami. No, tak čo z toho asi tak bude? Keď vynecháme všetky tie nezmysly, ktoré tam nepatria, napríklad toto, toto, a pridáme si sem ešte pánvičku, na ktorej už je troška oleja. Tak, ešte stále neviete, tak budú to palacinky, pretože Adurna chcela palacinky. A keby ste čítali a chodili na našu stránku, tak by ste to vedeli. Takže, pripravíme si to veľmi jednoducho. Vajíčka do misky. Nemusí ich byť konkrétne 5, môže ich byť aj menej. Otvoríme si múčku. Tá sa tam dáva vždycky len tak od oka, takže jedno oko, druhé oko, tretie oko. Zatiaľ stačí. A kvôli tomu, že som tu mal toľko debilín, tak som zabudol, že tam treba dať mlieko, ktoré máme tu. Všetko sa to tam dáva len tak od oka, ani vaša maminka to nemieša, teda nemeria. Dúfam, že vám to maminka nemeria, je to dosť nepríjemné. No, trošku si tam pridáme ešte soli. Trošku viacej. Možno z toho niečo vyšlo von. A vymiešame si to. Trošku mi z toho vytieklo, ale to je v pohode. Je to ešte trošku riedke, tak tam pridáme múku. Časom sa to naučíte, že jak to asi má byť husté. Má to byť o niečo hustejšie než mlieko. Skôr niečo ako med, alebo možno niečo medzi mliekom a medom. Dobre, keď už to máme vyšľahané, vyzerá to nejak takto. Sice
síce ťažko povedať, akú to má teraz konzistenciu, aspoň pre vás teda, ja to vidím, je to dobré. Takže sa posunieme ďalej. Teraz si nachystáme pambičku. Ja už som tam dal trošku kokosového oleja, takže nie je tam ani detský, ani ryby. Zapálime šporáčik. Hlavne od toho neutekať, aby vám to všetko nezhorelo. Nachystáme si jeden krásny tanier z modry. Dúfam teda, keďže je modrý. Mám pocit, že by to mohlo prskať, takže si dám svoju zásteru. Zatiaľ sa to zohreje aspoň. Náhodou neviete, že ako zistíte, že či už ten olej je dosť zohriatý alebo tak môžete do toho proste napluť a potom zistíte, či to prská alebo niečo, ale to by som nedoporučoval robiť hlavne pre ľuďmi, keď je ich tam viacej a zrovna to uvidia, ako to robíte. Takže dá sa to aj jednoduchšie. Len sa na to pozrite. A keď už je taký ozaj riedky ten olej, tak samozrejme, že už dosť roztopený, takže už by mal byť aj natoľko horúci, aby ste na ňom mohli niečo urobiť. Takže a keďže to budem jesť len ja, čo som to chcel? Keďže toto má byť varenie hlavne pre takých ľudí, čo sú na intrákoch, takže väčšinou tam asi nebudete mať niečo takéto, starú komunistickú naberačku, takže vám to stačí, keď to budete robiť v podstate s tou miskou, nemusíte to nejako riešiť. Ja si tam naliejete od oka. Trošku viacej. A snažte sa vlastne, aby sa vám to pekne rozlialo. Nemusí to byť cez celú pambicu, však na čo, nejde to na súťaž, ale do taniera. Vidíte tie bublinky. No. Daj si to sem. To je môj šikovný psík. Dobre, väčšinou, že už sú dosť upečené zo spodu, zbadáte na tom, že tá palacinka sa vlastne hýbe na tej pambici. Potom už buď si to spravíte takým tým trapným spôsobom, že si ju len tak podoberete a otočíte vlastne naopak, alebo si ju dáte na kraj a robíte toto. Nič komplikované, zvládne to každý. Myslím, že toľko asi k palacinkám všetko. Adorna, dúfam, že ich spravíš kopu a že nám doneseš nejaké na kon. A ja budem môcť dneska ešte možno robiť na cosplay. Takže lúčim sa s vami z Radko a Kofík a prepáčte, že som tu nemal žiadnu sexy baitku ako Kofík. Možno na budúce. Čau.